Čaute chalani, vítajte u nového videa, dneska je to ďalší vlog po dlhom čase, takže ak sa vám páči tieto vlogy, ak chcete vidieť viacej vlogov alebo takých IRL vecí, dajte like, dajte komentár, prosím vás, nech sa vám to páči, aby som to vedel. Ja mám na tento rok naplánovaných dosť toho, takže ak to chcete, ja to budem robiť. Dneska ideme dať nejaký dobrý gift, nejaký dobrý surprise, nemá o tom žiadny žiadnu akoby knowledge, hej, že nevie o tom nič a akurát som mu stalo, že proste mu najbali do auta alebo niečo také, takže ideme kúpiť nové auto, ideme kúpiť proste a ideme to odovzdať. Budem dúfať na tú reakciu. Dúfam, že sa to bude páčiť, lebo fakt absolútne netuším, je to úplne že blind buy, že ono to nemá žiadne tušenie ani nič. Takže chalani, dúfam, že to dopadne dobre. Môžeme ukázať možno tam to, ako to bolo najebané, že proste niekto do neho najebal a už má starky ako keby dosť staré auto, že fakt má nejaké asi 15-ročné auto. Dosť vecí mu tam odchádzalo až toto všetko, takže ja si myslím, že to je fajn, no. Takto, že bude mať nejaké nové. Vidíme sa chlapi na ceste a pri ďalších veciach, OK? Takže sme už na ceste do Košíc, sme tam za chvíľku za nejakých 40 minút. Celkom sa teším. Ja som to auto osobne ešte nevidel, ale proste už som sa dohodol s týpkom, že normálne na šipu, že to kupujem a toto všetko. Takže je to ako keby oficiálny ten dealership od Mercedesu. Tak sa teším, dúfam, že sa aj vy tešíte. Ja sa teším aj na tú reakciu. A celé toto, mne to vždycky príde také unreal, vieš. Týpe mi volal 3-krát normálne tento týždeň a som bude vždycky, lebo mi ráno volá jak blázen. On sám tomu neveril, lebo som povedal, že jasne, ja som to berem, ale takže vodička. A týpek podľa mňa neverí, takže nech to neverí, nech sa sám presvedčí a tak uvidíme, no. My to už budeme teda kupovať. Ale mohol som si mikrofón nekúpiť. OK, takže sme na mieste činu, tuto Hedin Automotív v Košiciach. Kámo, prišli sme, krásne geláčko, podľa mňa to je nádhera. Obuli mi to aj na zimné proste gumy, takže topka. Mám pekný interiér. Takáto výbavička, športová, všetko toto, nech to tam je nabité. Vzadu máme gumy, aby to bol proste racing sport. Ja si myslím, že reálne Starky bude asi byť fakt, že happy za toto a uvidíme no teda, že jeho reakciu alebo celkovo, keď ho s tým prekvapíme, lebo fakt absolútne nič netuší. Má 15 rokov staré auto, ktoré má 300 000 najazdené, nejaké staré Polo, takže ja si myslím, že toto vieš krásne, neviem, prevedení, aj celkom smart to je, vieš, akže Mercedes, že má dobré vychytávky, akože, a automatickú prevodovku a tie tu proste geek veci, ale auto poslúži, no. Poďme sa teda previesť, uvidíme teda, čo to z toho bude a tak prišli sme to senka zobrať, no, rovnú na šupu, že nestrácame čas. Dobrá pecka. OK, takže ideme pomaly. Takto to vyzerá, chlapi, keď to naštartujete. Tu mám ešte nejaké ďalšie darčeky, tu mám kolesa, všetko toto. Takto vyzerá ten interiér. Podľa mňa to nie je zlé, hej, že ako to vyzerá ten interiér alebo niečo. Ešte možno takto to naznačím. Plán celkom fajn, takže poďme, toto si zaradíš. Musím to ísť ešte umyť, takže si to umyjeme. Mám vianočnú čapku na sebe, lebo som neskorý Santa Claus. Ja som kámo celkom fakt, že nervózny. Počkaj, takto si to chytím. Ja som akože reálne, ja som fakt, že reálne že nervózny, lebo vy sa neviete predstaviť, že aká je to zodpovednosť, či sa im to bude páčiť, či sa im to nebude páčiť. Už tu takto sedím jak šéf a kámo, proste fakt som, že nervózny, či to bude dobre, či to nebude dobre, či to príjmu, či to nepríjmu. A neviem, čo mám povedať, že ako im to mám dať, alebo takto. Musím to nejako freestylnúť, nejak to povedať a áno, to bude dobré, no. Ja sa normálne asi viacej bojím ako oni, že aká bude reakcia a celé toto, no, lebo raz som im to tak dával, Teslu minulý rok a proste to nechceli, to bolo veľké auto pre nich, alebo niečo taký Model 3, tak dúfam, že toto bude v poriadku a neviem, som taký dosť taký z toho, že neviem, čo to dá, no. Ahojte. Ahoj. No, ja som, alebo teda Mikuláš si ešte zabudol taký jeden darček proste u mňa doma, tak som ho vám chcel odovzdať, lebo včera proste to bolo veľa, tak som to vám chcel dať, nech sa páči. To ešte darček akože pre nás? Áno, spoločný, no. Pre nás štyroch, hej? Hej, pre nás štyroch, no. Ale aký krásny. No Lukáš, ja to otvorím. To netreba ani rozbaliť, tak je to pekné. For. Stárky, ty si to otvoril, nie Stárka, ty si otvárala včera. A toto máš čo ty? No tá sa dívať, Maroš na to nezaujíma. Darček.
Jedinosť. Teď kľúč od auta. Kriste pane. No, Má. od tvojho auta. Martin, pri Martinko, ty vyjdeš na mizinu pri nás. Pane Bože. No tak si ho poď pozrieť. To si teraz na tom aj Kriste prišiel. pane. No. Ježišmarja. Bola čo hrozné sa tu deje. Či ty to vieš? No choď si to prevziať. No Martinko, aj s číslom. No aj s ďalničnou známkou, so všetkým. Máš tam aj letné gumy, Preboha. aj dobrú výbavu. Ešte tam máš záruku, aj všetko. No teda vieš čo. No poď sem, tak ťa postískam. A teraz ešte mi musíš, Martinko, ale spraviť kurz. Ako sa to štartuje. Tak syn ti prišiel akurát, tak on... Maria, Martin. No čo vravíš, starky, môže byť? To si ja hádam ani nezaslúžim. No, zaslúži starky, to je za málo. Nech ti bude slúžiť hlavne. Ježišmarja. No, letné kolesa tam máš aj všetko. Máš ešte vlastne dvojročnú záruku v Mercedese, vo zóne alebo takto, hoci kde tu môžeš akoby to mať, aby to teda bolo alebo také niečo. Ja si to musím, môj chlapec, popísať na papier. Nemusíte písať, všetko je v pohode. Zošitky založíme Tam starky. to máš a tam si to môžeš celé akoby prepísať, že na teba Je. budeš. Martinko, Nechaj. takýto šok to je. Tak hádam si aspoň kúsok poteším. No, že kúsok. Že kúsok. Rozdýchané? Dobre, tak nech ti slúži hlavne, dávaj pozor na to, čo ma nenabúda. Dobre, starka. Nech vám slúži. Starka, teď sa otočte. Ani si nečakám, že bude mať taký krásny vianočný dar. Prvé zamknutie. V živote som sa nechcel v takomto... Dôchodca pekne. Tak, nemecký dôchodca. Ako tí nemeckí dôchodcovia, čo si presne tak. vravel, keď... No, to Sme ich boli na život si dovolenkách. pracoval. No, a teraz len treba potom do tej garáže sa naučiť. No, tak ja neviem, čo vás predom budem chodiť. Kresný, ty mu to vysvetlíš určite. Máš ešte robiť, krsný. No čo robíte, ja? Tak môže byť? No, tak už... Čo už? Už nemôžem zase povedať, že nie, už som raz povedal, že nie. Potom sa už veľmi, veľmi nahnevá. A nenahnevám. Na benzín to je, má to 100 kW aj všetko. To aj elektrika? Nie. Nie, benzín to je iba, že 100 kW je, čo? Riadenie automatické, Áno. nebudem prehadzovať rýchlosti. Nie, iba si zaradíš a tak. A pozri, tu môžeš aj takto starky zatvárať. Tuto máš na kufor, ty si môžeš zatvoriť automaticky. A takto keď si zatvoriť a zamknúť. Čiže sa ti zatvorí a potom sa ti zamkne. Ale teraz, keď stlačím toto, tak odomkne normálne, hej? Áno. A prečo ti máš, Martinko, okuliare? No, Ale chyba. nemal to byť vianočný darček, to preto som ti dal akože deň potom máš, vieš. To je americký ráno. Na druhý deň. Nemusíš to z mesta. Parádne, Martinko môj. No, to je lepšie ako na pole. A svetlo to samé zapne, hej? Máš, sú tam automatické no svetla. Myslím si, že neviem, či sú tam automatické diaľkové, alebo takto. A potom vlastne na tej iba ľavej páčke dávaš, lebo tu táto práve iba naradenie, vieš. Na tej ľavej máš aj tie stierače, aj všetky tieto veci. No, to je... No kľudne pridaj, budeš 70 km iba. Dám ti to do športu, starky, nech trošku si ho... Čo mi dáš to? Nájdeš. Čo si mi to dal? Do športu. Díky moc, že ste to dopozerali až semka. Dúfam, že ste si to užili, tak ako si to užil proste s mojej starky. Fakt som rád, že som mohol niekomu pomôcť a dúfam, že sa vám budú tieto vlogy páčiť. Ak chcete viac takýchto vlogov, napíšte do komentáru, že čo by ste chceli vidieť, či by ste chceli vidieť nejaký môj život, deň proste, alebo nejaké crazy spending, alebo nejaké dovolenky, alebo nejaké tieto veci. Prípadne nejaké giveaway proste nejakým ľuďom, alebo rozdávanie peňazí, alebo hociakých vecí. Napíšte to do komentárov a like Albert poteší. Je to úplne chalani zadarmo, takže dajte
dajte mi nejakú podporu, aby sa mi to oplatilo robiť, alebo aby som mal väčšiu motiváciu to robiť a ja to budem robiť. Takže vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.